Dobrý ľudičky, zdravím vás. V dnešnom videu som tu spolu s Jajom. Ahoj. A hráme zase opäť Fortnite. Teraz hráme rankedy. A ja si idem pre tento skin konečne. Pre ten ranked. Idem ti pomôcť? Zabil som platínu. OK. A silver. Oh. Vravím, že ja som minulý platínu mám proste v zero buildoch. Takže viem, aj všade hráme buildy. Hej, veď ja som platinum 2. Keď som nie platinum, tak môžem byť inde platinum. Veď ja som platinum 2. V zero buildoch platinum 3 som bol v zero buildoch. Zero buildy sú tie najľahšie na svete. Veď preto. Ja preto hrávam iba buildy. Potom som prestúpil minulú sezónu do toto. Potom som minulú sezónu prestúpil do buildov a mal som gold dačo. A proste, že neviem to tak dobre hrať ako ty, lebo ja to hrám proste kratšie, rozumieš? Ja hrám iba ja som hral iba ranked, normálne rankedy s buildami. Lebo hneď jak som začal hrať, to bolo, teraz si nespomínam seasonu, ani chapter. Ja som proste začal chapter pre season 1, to nešlo proste. Lebo dovtedy som nemal playku, na ktorom by som mohol hrať. Ty si mal čo vtedy za playku? Predtým, ako som mal túto 5, tak som mal 3. A na tej som nemohol hrať vonku. Ty si mal 3? No. Ty si ju predal? A ešte mám... Predal si ju? Ne. Za koľko? Môj otec išiel raz ku babke, lebo ja som musel si zahrať Sonika. No. Takže vieš čo, za chvíľu dojdem od babky. Iba doniesie PlayStation 1 so Sonicom. Vieš, aké sú to vzácne veci? Ja viem, práve, že si toho vážim. Že proste, keď to bolo proste prvé PlayStation, ktoré bolo vydaté kedy. Neviem, mali aj celú históriu o PlayStation. Really? Hej, lebo PlayStation mal kedysi pracovať s terajším Nintendom. Aha. No, a Nintendo okafrali PlayStation, že PlayStation urobil všetko. A Nintendo to rozišlo a hej, Nintendo urobilo všetko a ich poslali kade ľahšie. Že vieš čo, ja s vami nebudem spolupracovať, choďte dopreč. Ne, že choďte dopreč, proste, že ne, s vami nechcem byť. Choďte preč, už vás ani nechcem vidieť na očiach. No, ale oni ich takto dali dopreč proste. Oni mu robili všetko. Hej. A toto. Marto, my proste sa tu rozprávame. Hej, vôbec sa nesústredíme na hru. To budú kúpeť, že... Už som sa to bavia? Niektorí tí, čo one. Niektorí, čo majú Nintendo, čo hrajú treba spolku. To teraz budú úplne one. Tak budú rozumieť a budú smutní. Ale veď toto Nintendo sa mu o sebe hrozné. Ono je strašne podľa mňa je strašne hrozné. Hra na Nintendo proste fonko je podľa mňa je zasekané. Ono je strašne zasekané, podľa mňa, keď hráš na Nintendo. Podľa mňa práve, že ne, lebo vieš, kto striedy má to. Ja aj Maťo. No, a že on má, vôbec mu to neseká. Že vraj to niekomu sekalo s kamarátov. Normálne povedal sám, že mu to strašne seká. A to mal to najnovšie Nintendo. Hej, to mal to najnovšie Nintendo. Že úplne mu to seká, ani pohnúť sa nevie. Keď zapne hru, vôbec sa pohnúť nevedel. On to aj mi natočil. Sú tu typci dvaja. A jeden je hore. Jeden je hore, nemáš niečo do diaľky? Lebo ja som si zobral pištole bez skovku. Ale za to sú zlaté. Ja mám
Redrick. Keby máš niečo so skopom, tak ti to vymením. Zabil. Bacha, tam je jeden hore. Tam je jeden hore. Killov. Oko. Bacha, tu je. 65. Ďalší. 65 niekedy som, dal som mu testinu. Nice. Čo? Jaj, tak si rýchlo strieľal. Hej, lebo im vykúkla ruka presne do ruky. Pozeraj na mňa, najväčší. Hej, lebo ja mám 3 medkedy. Ja mám jeden. Ja tu vidím ešte ďalšie medkedy. Ja som si jeden dal. Berem jeden a zdrham. Daj mi dačo. Však som zobral iba tento. Coin a medkit jeden. Ale škoda, že odstránili auta z Fortnite. Teda z rankedov. Rankedov, hej. Mohol si mať rýchlo presun práve, že? Hej. Jajo? Dáš to? Pre istotu. Tam ti hodím medkit. Ok, dík. Už si videl, že máš 60 dačo, tak si... Ne, videl som hore, lebo som sa pozrel hore. Nestiel som ani vypočítať. Iba som pozrel hore, že máš málo. Ale ono sa to dá ľahko vypočítať tie HPčka, keď máš low. Ja mám low ako... Keď máš oné. Keď máš menej. Ja neviem, či som tu nevidel fighty, ale neviem. Chápe! To čo? Help. Vedia, nemáš? No, ale počúvaj. Oni tam strieľajú a ja som o nich vôbec nevedel. Oni sú hen tam hore. A to majú ešte tú mytiku. Jak o mne vedeli tak rýchlo? Lebo videli ho mne. Jaj, vidia coin. Videli, môžu u mňa vidieť coin, ale akože čo? Ale neviu, kde sa pohybujem. To je tvoj? Ja mám coin. To počkaj, čo? Ale myslím, to friend. Hej. Čau. Neviem, kde to je. Ja samo. Gala, teda, Tomáštík. Tomáštík, na chvíľku si vypni mic, lebo natáčame. Počkaj, stopujem video na chvíľku. Sme to vyriešili. Dobre. Ale škoda, tie auta ma najviac mrzia. Pusti. Čo? Pusti video. Však mám. Ale tie auta ma najviac. Dobre, točíme ďalej. Bacha. 85, dobre, 92. Mŕtvy. Dva goldy, neviem, či to neboli trojkové. Ja som na zónu. Ja som ani nevedel, kde je. On je za tebou. Hej, aha. Díky. Ten typek má nejaký divný ľud mal. No, kebyže vidíš môj divný ľud. Jajo. Páči, ja mám označovací coin. Ty si zober toto. Ja mám označovací coin, ty budeš mať hento označovacie. Ináč, ja nechápem ten ostrov, on keď sa spawnuje, tak ťa teleportne hore. Hej. Ale teraz ma neteleportol, to je divné. Ale to musíš byť pod ním. Že proste ty 16 hru a formováš ten domov. Hej. Ja neviem čo to, ale veď to má byť po 10 hrách. A každú 10 hru. Hej. Proste, že idem proste len tak buildy si zahrať for fun a 13. hra ten Rebas. Nemôže sa mi proste spávnuť ten dom. Dobre. Ja už nemám matro.
Ja mám ti vyhodiť? Ja mám, že 4 a 6 a 6. 4 dreva, 6 kameňa a 6 oného tohto. Chceš ešte? Teraz mám 54, 56, 56. Si mi vyhodil zo všetkého 50. Ne, nechaj si. Nechaj si. Drevo sa volá takisto, jak ono bude. Skoro. Ono fialová planta. Joj, zlaté moje. By som zobral to SMGčko, len ono blbo strieľa. A chceš zlaté? Chceš zlaté? Poď vyťažiť celé housey. Čo? Chceš zlaté? Páči. Čo? Hento. Mám. Nemáš do toho poz náboje? Zóna. Poď do poď do zóny. Oni tento. Tento. Jedno APčko mi to ubralo až. To je moc veľa. Bacha, jeden je tu hore, jeden je tu dole. No ty si nestrieľal? Ne, to ja ne. To títo tu, čo tu lietajú tak divne. Tu sú. Nie, 9. miesto aspoň. Dobre lidičky, toto je pre dnešné video všetko, takže čus. A ešte vám ukážem rak. Lobby? Luka, daj to platinum. Škoda, dáme ešte jedného potom. Ja stále čakám. Dobre lidičky, takže čaute a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.